30. september sa blíži a vy už určite viete, koho voliť nebudete. Ak stále neviete, koho voliť budete, sme tu pre vás my. S nami zažijete prvé veľké predvolebné diskusie lídrov, ale aj špeciálne tematické debaty. Povolebné hodnotenia aj exkluzívne prieskumy. Prinesie nová generácia politikov to, po čom všetci voláme. Nový vietor alebo len nové sľuby. Parlamentné voľby 2023. V nedeľu o 20:10 na JOJ24.